takto som si to nepredstavoval. Čo si objednal z Temu? Čo ti naozaj prišlo? Huh? Hell no, man. What the fuck, man? What's up? Želám všetkým všetko dobré do nového roku. Za mnou máme Financial District. Včera to moc nevyšlo. Na Times Square sme sa nedostali a v meste bolo tak 1 000 000 ľudí. Ako ste mohli vidieť z tých záberov, bolo to fakt crazy. Ale stále, aj keď to nevyšlo, tak som rád za to, že tu môžem byť. A radšej budem na mieste, ako je toto, ako doma piť pivo. Často ľudia hovoria, že nový rok, nový ja, ale to tak nefunguje. To, že sa zmení číslo na kalendári, neznamená, že si sa zmenil ty. To je skôš. Kámo, oni tu majú proste na brehu oceána inlineové ihrisko. A tu je urobená dráha pre bežcov. Kámo, táto Arizona stála $1. Na Slovensku Arizona tak dvakrát menšia stojí minimálne 2 €. Tu majú reálne ihrisko s umelou trávou. Extrém. Na brehu mora. Ľudia, Peťo, že zajtra musíme stávať o 6 ráno. A ja, že to vôbec. Vstaneme o 5. Musím si spraviť svoju daily Andrew Tate morning routine, ktorú som si uložil na Instagram Reels. A ak by ste sa pýtali prečo, ja som Thomas Shelby, Sigma Thomas Shelby. Druhý deň a stále to tu mám mega plné. Stále nechápem, že sa tu dymí z kanálov. Možno vypúšťajú chemikálie do vzduchu, aby som bol transka. Ľudia, komentujte, koľko takýto vianočný stromček môže stáť. Všade tu sú policajti, ale to je iba dobré, lebo je tu milióny ľudí a hoci čo zlé sa môže stať. Skúsil som Chipotle. Chipotle je crazy. Dáme tam trochu tabaska, iba trochu. Taste test, Chipotle bowl. Je tam hovädzie, fazule, rýža, čo je to kurva, rajčina. Chutí to fest dobre a kvalitne. Estýr. Fest sa mi páči, že si môžete objednať veľký čierny chladený čaj. Mega ho mám rád. Kámo, konečne nejaké reálne jedlo po toľkých dňoch. Taste z tohto tabaska vyzerá strašidelne. Akože fú, chuť extrémna, ale aj pálí extrémne. Kámo, asi mi vypáli hubu, ty kokos. Neprešli sme ani pár metrov a sme v ďalšej reštaurácii. Tentokrát v čínskej. Arigato savaimasu. Vietnamskej či? To nie je vietnamská, to je čínska. Ja sa poviem na tie pandy. Si myslíš, že vo Vietname majú pandy? Vo Vietname majú tak možno prerobených chalanov, čo vyzerajú jak baby. V reštaurácii samozrejme nechýba čínska propaganda. Peťo mi tu robí hanbu. Nevyznám sa v azijskej kultúre. Akože vyzerajú super. Dáme si to do sojovky. Je tam zmiešanina bravčového a rôznych korenín ako zázvor. Je to super. Dostal som fortune cookie. Otvoríme. A friend will bring you a big surprise soon. Dúfam, že mi kúpiš Lamborghini. A urob čo najväčší mrdník. Learn China. Connect with others through the love languages that touch their souls. To je deep. Večerné NYC má niečo do seba. Fun fact,
Veľa z bytov v týchto budovách sú prázdne. Miliardári to skupujú ako investície. Presne na tomto pointe sme včera stáli. Sme zase na Times Square. A zasa plnky jak sviňa. Bracho, Harambe v New Yorku. To je všetko. Proste Harambe. Vyzerá to scary. Nie Harambe, nežer to decko. Harambe, nežer to decko.